Poďme ďalej objavovať náš svet lineárnych funkcií. No aspoň z môjho pohľadu je najdôležitejšie dokázať pochopiť náš základný predpis lineárnej funkcie. No a ten je fx, respektíve y, sa rovná ax, alebo a krát x plus b. No my sme si už v minulom videu niečo povedali o našom, máme tu dva koeficienty, máme tu koeficient a máme tu koeficient b, toto sú naše koeficienty. A sami uvidíte, že dokázať pracovať alebo dokázať pochopiť, na čo slúžia pri lineárnej funkcii tieto dva koeficienty, je to najdôležitejšie, čo sa potrebujeme naučiť. No a v minulom videu už sme si povedali prvú informáciu, už sme si povedali o znamienku pred našim koeficientom a. A teda je tu dôležité znamienko. Ak je znamienko pred našim koeficientom a záporné, teda ak je to mínus, tak naša funkcia bude klesajúca. Ak je naše znamienko kladné, teda ak je to plus, tak naša funkcia bude rastúca. No a poďme ešte skúsiť pracovať trochu ďalej s týmito našimi koeficientmi. Povedzme, že skúsime dve nejaké jednoduché lineárne rovnice. Povedzme, že fx sa rovná 2x, alebo skúsme len x plus, alebo skúsme 2x plus 2. A skúsme druhú, ktorá bude fx sa rovná 4x plus 2. No a ideme si nakresliť grafy týchto našich dvoch funkcií. Takže tu bude prvý graf a tu bude druhý graf. No a predtým, než sa dostaneme k samotným grafom, tak sa zamyslíme, aký je rozdiel medzi týmito dvomi funkciami. Je to len v koeficiente a. Tu je dvojka a tu je štvorka. A teda ten rozdiel, ktorý bude v grafe týchto dvoch funkcií, tak bude o tom, že je rozdielný tento koeficient. No pred oboma máme kladné znamienko plus a teda vieme, že naša funkcia bude rastúca. Tak si to poďme skúsiť nakresliť. Povedzme, že budeme mať bod 1. Takže 2x1 je 1 plus 2 a 2x1 je 2 plus 2 je 4. Takže budeme niekde tu. Tu bude prvý bod. Skúsme sem dosadiť mínus jednotku. 2 krát mínus 1 je, takže mínus jednotku. 2 krát mínus 1 je mínus 2. Mínus 2 plus 2 je 0. Takže máme bod práve tu. A keďže už máme dva body našej lineárnej funkcie, tak už si ju môžeme zakresliť. A teda bude vyzerať nejako takto. No a poďme si skúsiť našu druhú. Ak by sme tam dosadili jednotku, 4x1 je 4, 4 plus 2 je 6. Takže sa pozrite, ten náš prvý bod bude niekde tu. A skúsme ešte aj mínus jednotku. 4 krát mínus 1 je mínus 4, mínus 4 plus 2 je mínus 2. Takže budeme mať mínus 1, mínus 2. Takže druhý bod bude tu. Takže si môžeme nakresliť našu lineárnu funkciu a teda bude vyzerať nejako takto. Aký je rozdiel medzi týmito našimi dvomi lineárnymi funkciami? Táto stúpa o mnoho strmšie, totižto pozrite sa, my budeme naše x, tým ako ja sa posúvam po x, tak naše x bude stúpať o mnoho akoby rýchlejším spôsobom a teda táto funkcia je o mnoho strmšia. Pretože pred x náš koeficient nám bude násobiť teda čísla, ktoré vstupujú do rovnice. No a koľkokrát je strmšia? Tu máme dvojku, tu máme štvorku, aj teda dvakrát rýchlejšie stúpa. Ak by sme mali len povedzme rovnicu alebo teda funkciu fx sa rovná x plus 2, je tu akoby koeficient 1. Tak aké body by sme mali? Ak by sme mali jednotku, 1 plus 2 je 3, takže to by sme mali niekde tu. Tu by bol prvý bod. Kde by sme mali mínus jednotku? Mínus 1 plus 2 je plus 1, takže to by sme mali tu. Takže naša funkcia by vyzerala nejako takto.
A teda my už vieme, že ak by sme mali túto 4 krát x, tak by táto vyzerala približne takto. A teda vidíte, že náš koeficient a nám okrem toho, že nám znamienkom určí, či bude funkcia rastúca alebo klesajúca, tak nám veľkosťou tohto koeficientu a stanoví, ako rýchlo alebo ako strmo bude funkcia rásť, respektíve klesať. No a poďme sa pozrieť ešte na náš koeficient b. Totižto, keď si spravíme náš všeobecný zápis, fx sa rovná a krát x plus b. Poďme sa zamyslieť, už sme si povedali všetko v podstate o koeficiente a teraz nás bude zaujímať, čo s našim grafom alebo čo nám predurčuje pre našu lineárnu funkciu náš koeficient b. Tak si skúsme napísať fx sa rovná povedzme x plus 2 a druhú fx, alebo môžeme si to skúsiť do toho istého grafu. Budeme mať druhú fx sa rovná x minus 2. No opäť si dáme našu pravouhlú sústavu súradníc a poďme kresliť. Ak si sem dosadíme jednotku, tak budeme mať 1 plus 2 je 3, takže budeme tu. Ak si sem dosadíme, skúsme 0. Ak si dosadíme 0, 0 plus 2 je 2, takže sme tu. A keď už máme 2 body, môžeme si nakresliť našu lineárnu funkciu a teda vyzerá nejako takto. Skúsme našu druhú. 1, keby sme si dosadili jednotku, 1 minus 2 je minus 1, takže budeme tu. Skúsme 0, 0 minus 2 je minus 2. Takže sme tu. No opäť si môžeme nakresliť našu funkciu. A to nie je veľmi pekné. Takže takto. No a teraz už vidíme, čo nám predurčuje náš koeficient b. Tieto naše plus 2 a minus 2 sú vlastne náš koeficient b. No a pozrite sa, ak je koeficient b plus 2, tak priesečník s osou y, toto je naša os y, je v bode 2. A ak je náš koeficient b minus 2, tak náš priesečník s osou y je v bode minus 2. No a teda pozrite sa, jak si spravím vzdialenosť od bodu 0,0 na osi y a s našim priesečníkom, tak toto je vlastne naša vzdialenosť, toto je náš koeficient b. A aj v tomto prípade tu sa nachádza náš koeficient b. To znamená, že my keď dostaneme za úlohu nakresliť graf nejakej lineárnej funkcie, tak my sa len pozrieme na náš koeficient b a my budeme hneď vedieť, kde je priesečník s osou y. Môžeme si to vyskúšať ešte na jednom príklade. Povedzme, že by sme mali fx sa rovná 2 krát x minus 3. Teraz úplne bez toho, aby som čokoľvek robil, alebo akékoľvek boci dosádzal do tejto našej funkcie, tak ja viem, že má koeficient b a teda viem, že priesečník s osou y bude v bode minus 3, pretože táto vzdialenosť sa teda musí rovnať nášmu koeficientu b. No ak by som si ešte dosadil napríklad dvojku, tak by sme mali 2x2 je 4, dosadzam si dvojku, 2x2 je 4, 4 minus 3 je 1, takže druhý bod by bol tu a ja tým pádom viem nakresliť graf našej lineárnej funkcie. A to nebolo tiež pekné, takže takto. No a teda povedali sme si už o koeficiente a, o znamienku pred koeficientom a taktiež o koeficiente b.